Ani záber. Pozri sa, hen tam sa to vyhadruje. Ty som opačnej strane brehu, ty kokos, počkaj, to tam ten môže dať, aha. Pozri sa. Ani záber, ani záber. Tam nejaké Aj kačice idú. Ale pičo, tam idú, lebo tam je nejaký krokodíl. Pozri sa, ak to pláva. Tam to pláva, no. Pozri sa, tuto nič není. Celý váh je prdeli. Nedali ryby. Jediný kačice. Ale ohník, hej, čačina. No to, ale to je jednoznačná, hovorím. Čačinka to musí byť, hej. To je na Kráľovej hore. Stojí strom zelený. A sa neulieva. Predstav naklonený, sa naklonený, i sa naklonený tej slovenskej zemi. Na tej búrovej, kurvi, hento. Na to búrové. To tam, búrová, musíme byť na tej čačine, však to skôr. Dneska ešte odpíšte tej mojej materi. A to je Orina, búrové, Dneska ešte odpíšte tej mojej materi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí. Že mi svadba stojí na Kráľovej holi. No Lúbko, daj si jeden, kurva. Báti, Ridge Spear, je na väčší, kurva. Ten váh nemá taký, by som ho dal to podúvať. A, Karol, ulievaj do piče. Jeden, tak ako to do piče. Nechcem ti vrať, keď som chcel, Orina, ideme na tie rybičky, to nemajú len katičky. A katičky, keď si dáme, tak aj tie si upečeme. Ale mňam katičky moje, ty si vaječka znášajú. A kačičky. A ešte nevidím bocianov, kurá, a do poháske do miestni ako to bábečko. Aj, to je ono. Nevidel telo ešte nejaké bocianetko. Alebo bocianku. To je originál. Toto dajte, kurá, ako my máme. My máme lodenica na hovno, ako my máme. To je na štrkoviskách. Na štrkoviskách, guli. Stojí ohník horí. Ja šéf preskočím nejaký. Horí, ohník horí. Toto ja vlastne horí. To do zimu stále tej batinu. Ideme ešte na bazemáky, ešte páni.